No čo, si pripravená na chalánov? Tento rok vraj plánujú obehať úplne celé sídlisko. No nech, už som všetkým povedala, že nebudem doma. U rodiny na Liptove budem akože. A uverili tomu? Vyzerali, že hej, tak budem v to dúfať. Super, ty sa máš aspoň na čo vyhovoriť. Ale keďže moji rodičia a Kubovi rodičia sú kamaráti, poznajú sa mi zdá aj Peťových rodičov, tak isto sa naši pochválili, že budeme doma. Nezávidím Veru. Tak ale čo je to za sprostý zvyk? Oblejú nás, dobijú a ešte máme byť za to vďačné? Ďakujem pekne, fakt. Veď neboj sa ty nič. V útorok im to vrátime aj s úrokmi. Počkať, čo? Však to sa hovorí, v útorok chodia šíbať dievčatá. No tak to pôjdeme a budeme ich aj oblievať studenou vodou. A ja budem tiež od nich pýtať peniaze. Môžu oni, môžem teda aj ja. No veď jasné. Ja len fakt dúfam, že mi to, že nebudem